thank Svetová ekonomika sa ledva otriasla z dvoch rokov pandémie koronavírusu a opäť sa otriasa tento raz pod výbuchmi na Ukrajine. Čo to doteraz prinieslo a čo to môže priniesť do blízkej či vzdialenejšej budúcnosti, o tom sa budeme rozprávať s analytikom JNT Banky Stanislavom Pánisom. Dobrý deň. Ja? Vítajte tu na štúdiu. Ja som Jano Mečiar a toto je 24 podcast. Začneme, keďže ste z banky, začneme rovno finančnými trhmi. Čo to doteraz urobilo, to, čo sa deje na Ukrajine z vášho pohľadu, finančníka, s finančnými trhmi? A finančné trhy už od prelomu rokov vnímali to určité rastúce napätie okolo Ukrajiny a okolo sústreďovania ruských vojsk na blízkosti ich hraníc. Avšak za, základnom scenári finančné trhy alebo väčšina hráčov na finančných trhoch nepredpokladala, že príde k otvorenému vojenskému konfliktu a k invázii ruských vojsk do Ukrajiny. Keď sa tak stalo, tak nastala panika a šok. To znamená, že investori a obchodníci sa zbavovali tých rizikov vnímaných aktív ako napríklad akcie, pretože vojna samozrejme zhoršuje ekonomické perspektívy a potenciálne zvyšuje inflačné tlaky, čo samozrejme bude negatívne vplývať na ziskovosť firemného sektora. Naopak utekali sa do bezpečia a tie bezpečné prístavy na medzinárodných finančných trhoch sú vnímané ako napríklad americký dolár. Je to stále mena najväčšej ekonomiky sveta a mena krajiny, ktorá má najväčšiu vojenskú silu. Výrazne rástlo zlato, ktoré je takisto vnímané ako nejaké útočisko kapitálu pred vojnou alebo pred krízov a nečasmi. V podstate zlato sa pohybuje v blízkosti historických maxim v súčasnosti a pokorilo už 2000 dolárovú metu. Ďalšími bezpečnými prístavmi alebo útočiskami sú vnímané štátne dlhopisy niektorých vybraných krajín, samozrejme špeciálne Spojených štátov, čiže ceny štátnych dlhopisov, Spojených štátov, ale napríklad aj Nemecka výrazne poskočili a čo sa týka Nemecka, tak tie ceny alebo výnosy na dlhopisoch sa vrátili naspäť pod nulu. Čiže investori platia Platil nemecké to... vláde, že si môžu požičať, pretože predsa len ten nemecký štátny dlhopis je vnímaný v rámci Európy ako, ako nejaký bezpečný prístav. Presne opačným smerom sa vybrala ropa. Ropa sa posunula na trojcifernú úroveň a v súčasnosti sa obchoduje na úrovni okolo 130 dolárov za barel. To predstavuje multiročné maxima, najvyššia úroveň od leta 2008 a sme iba kúsok od tých historických maxim, pretože tie finančné trhy začali započítavať alebo obávať sa rizika narušenia dodávok ruskej ropy, ale aj ďalších ruských komodít, na trhy práve v dôsledku krízy alebo v uvalenia sankcií alebo zastavenia exportov z rúskej strany. A nebolo, to len o rope, bolo to o ďalších energetických komoditách. Takisto ceny európskeho plynu výrazne poskočili v podstate na historické maxima. Začiatkom týždňa sa obchodovali miestami nad 340 eurami za megawatt. Ceny uhlia išli na historické maxima. V podstate všetkých tých komodít, kde je Rusko významný producent a významný exportér. A netýka sa to iba nejakých nerastných súrovín, týka sa to aj agrokomodít, keďže Rusko, ale aj Ukrajina je významný producent a exportér pšenice. Pšenica sa takisto posunula na multiročné maxima, takisto napríklad mnohé ďalšie drahé alebo priemyselné kovy, ako napríklad nikel, hliník, povedzme paládium, kde je Rusko jeden z najväčších svetových exportérov. Čiže vidíme obrovské komoditný uh, ponukový šok a rast cien komodít na multiročné alebo historické maxima. To sa napríklad už začalo v prípade tých akrokomodít pretávovať aj do výrazného rastúciem potravín. Máme tzv. index cien potravín, ktorý oficiálne sleduje Organizácia Spojených národov a ten už prekonal maximál z roku 2011 a pohybuje sa na historických úrovniach. Inak povedané, čaká nás obrovské zdražovanie, keď na, e, e, výrazne nahor pôjdu predovšetkým energie a, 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 a takisto potraviny. A tých potravín sa do dotkne, alebo tých obilne sa do dotkne aj cez to, že Rusko a Bielorusko, ktoré sú v súčasnosti už pod sankciami, sú aj významnými exportérmi hnojív, ako napríklad Potaž, a zároveň na tie, tie ceny hnojív predražujú nielen sankcie ale aj fakt, že na výrobu hnojiv je potrebný plyn a plyn je v súčasnosti mimoriadne drahý. Opačným smerom, čiže nie so zdražovaním alebo zlacňovaním, alebo kolmým pádom sa vyvíjali ceny ruských akcií, teda aspoň ruských akcií, ktoré sú obchodované na západných trhoch, pretože Moskovská burza ostala zatvorená. Mnohé ceny akcií, ako napríklad Ruskej Sberbank alebo Gazpromu, padli o viac ako 90%. Mnohé tie ruské akcie popadali o 98-99% v zásade, pretože ten západ počíta s tým, že akékoľvek podiely západných ekonomických subjektov na ruských entitách budú jednoducho vyvlastnené alebo nejakým spôsobom znárodnené. Ruský rubel klesol alebo v podstate na pravidelnej báze klesa na historické minima voči euru a aj doláru a nebyť rôznych netrhových regulácií a opatrení Ruskej centrálnej banky a ministerstva financí, tak ten Rubel by padol ešte výrazne viac ako to vidíme teraz. No, toto bol taký všeobjímajúci globálny pohľad, poďme trošičku bližšie k zemi. Ako sa to trebárs, toto všetko, čo sa deje, dotýka bežného človeka, ktorý má účet v banke? Bežného človeka sa to dotkne bezprostredne tak, ako som povedal, že budeme mať pomerne vysokú infláciu. Na Slovensku to v najbližších mesiacoch bude pravdepodobne dvojciferné, cez 10%. A výrazne viac si priplatíme za palivá a výrazne viac si priplatíme za potraviny oni tie ceny palív a potravín e, draželi už aj bez vplyvu ukrajinskej krízy v dôsledku rôznych fundamentálnych faktorov. A táto ukrajinská kríza to ešte vyhajpovala a teda e, pravdepodobne čoskoro budeme tankovať rekordne dráho. Ceny benzínu pôjdu e, cez euro 70, nafty cez euro 60. Pričom e, to, kde sa zastavia, je samozrejme otvorený koniec. V tom negatívnom scenári vývoja, ak by prišlo k výraznému narušeniu dodávok ropy a plynu z Úska do Európy by sme mohli tankovať v extrémnom prípade aj za 2 eurá a viacej. Uh, hovorím, ide o extrémny scenár. Uh ktorý sa samozrejme v priebehu pár dní alebo týždňov môže stať ako aj ten centrálny. Ale zatiaľ s ním nepočítame alebo dávame mu nízku pravdepodobnosť. Hmm. Ropa a plyn zatiaľ nie sú predmetom sankcií. Na tom sa svet dohaduje. Amerika uvalila embargo na dovoz ruskej e ropy a plynu. Británia sa pridala a Európa to nechce urobiť, ako je toto možné vysvetliť, lebo mám pocit, že Amerika pre Ameriku je dovoz ruskej e ropy a plynu úplne bezvýznamná vec, kým Európa je Absolútne závislá. Presne. A ešte e, začnem tým, že celý ten energetický komplex Ruska zatiaľ nie je pod sankciami, ale je pod tzv. samosankciami. Čiže mnohé e, západné firmy obmedzili alebo prestali s nákupom ruských komodít, ruskej ropy, ruského plynu v dôsledku nejakých etických princípov alebo obáv stratu reputácie alebo majú problém s financovaním alebo s dopravou, keďže väčšina západných firiem prerušuje akékoľvek obchodovanie, akékoľvek kontrakty, akýkoľvek biznis s Ruskom. Čiže aj keď, aj keď, aj keď Ruská ropa sa stále môže dovážať, tak už teraz vidíme, že Rusi rádovo exportujú 8 miliónov barelov ropy a ropných produktov denne na západ a už zhruba 4, 4 až 5 miliónov barelov má problém nájsť, nájsť kupcov. A to napriek tomu, že ruská ropa sa obchoduje s rekordným diskontom vyše 20 dolárov oproti Brentu. Čiže, čo to znamená, že od 20 dolárov Čiže... lacnejšia? Predtým mm -hmm. stála plus minus toľko, čo Brent, respektíve tam boli malé fluktuácie 1-2 doláre okolo Brentu, teraz to je cez 20-25 dolárov práve preto, že západné firmy odmietajú odmietajú kupovať e, túto ropu. Ale napriek tomu ropa a plyn prúdia smerom, smerom na západ. E, dá sa to nejako vyčísliť v peniazoch, že koľko platí Európa alebo respektíve zvyšok sveta mm. Rusku za tieto, za tieto suroviny, aj napriek tomu, teda, že, na vojne, a že na Ukrajine prebieha vojna? A Odhaduje sa, že Rusku každý deň platíme vyše miliardu dolárov my ako Západ za dovoz ropy, plynu uhlia a ďalších nerastných súrovín. A čo sa týka tých sankcií, áno, včera Američani aj Spojené kráľovstvo povedali, že zastavujú dovozy. V prípade Ameriky to je okamžite a týka sa ropy, plynu a mnohých ďalších komodít. V prípade, v prípade Spojeného kráľovstva tam bude postupné, postupný prechodný čas až do konca roku a týka sa to iba, iba, iba ropy plyn a uhlie budú ďalej dovážať. Ale Američani s Britmi si to mohli dovoliť, pretože podiel ruských importov na celkovej spotrebe nie je zásadný. Len pre porovnanie, Rusko vyváža menej ropy do USA ako, ako zhruba o polovičku menej ako napríklad na, na Slovensko. A keď si to zoberieme v kontexte, aká veľká je americká ekonomika Prečno. v porovnaní so tak, tak to no. sú kvapky. Američani platili za ropu denne rádovo nejakých 40 miliónov dolárov v Rusom, čiže to je nič pre porovnanie Európska únia platí každý jeden deň zhruba 700 miliónov dolárov za ruský plyn. Čiže tá ruská štátna pokladnica, pretože príjmy z exportu komodicu významným, významnou súčasťou štátneho rozpočtu, respektíve príjmovej stránky štátneho rozpočtu, tá ruská pokladnica je naďalej zatiaľ bohato plnená, čo samozrejme vyvoláva obavy, že Rusi budú mať aj čím financovať na Ukrajine a preto chce Západ nejakým spôsobom tlačiť na Rusov okrem x sankcií, ktoré sú mimoriadne prísne, aj to najprísnejšou sankciou a to je zastavením obchodovania. Len Európska únia mimoriadne závislá od plynu, špeciálne od plynu, ale aj od ropy a ak by sme zastavili dovoz, tak by to znamenalo spustenie okamžitej recesie a vysokej inflácie potenciálne aj sociálnych nepokojov. Čiže preto aj Európska únia, špeciálne Nemecko, ktoré je mimoriadne závislé od uh, ropy, plynu aj uhlia z Ruska, je zatiaľ uh, proti tomu. A, a, i keď samozrejme stále prebiehajú nejakým spôsobom diskusie. Je to taká dosť bizarná situácia, že na jednej strane sankcie, na druhej strane ale len odtiaľ potiaľ, pretože tvrdo by sme následky tých sankcií pocitili uh, aj my. Um, Ďalšia dôležitá vec, ktorá sa týka týchto energií je, mali by sme to čím nahradiť? rúskú ropu, plyn, uhlie. Nehovorím, že hneď teraz, teraz asi, teraz určite nie, ale výhľadovo je to nahraditeľné niečím? Je to nahraditeľné, konec koncov Európska únia a Európska komisia už dlhšie e, tlačia na tú energetickú transformáciu, na bezuhlíkovú ekonomiku, na zelené zdroje, e, zelené zdroje energií, ale to nejde urobiť ani za rok, ani za dva, dokonca si obávam, že ani za dekádu, e, to proste istý čas potrvá. Len zoberme si napríklad, kebyže ideme nahradzovať rúský plyn nejakým iným, tak Nemecko ako najväčšia ekonomika e e e Európy, e e Európskej únie, e e eurozóny, nemá ani jeden LNG terminál zatiaľ doteraz vybudovaný. E Nemecká hospodárska politika bola založená v posledných e rokoch alebo dekádach na tom, že sa vždy spoliehali na ruské dodávky a tam ešte tá závislosť na Rusku e, rásla. Čiže to je v podstate patová situácia z tohto pohľadu, že jednoducho sa s tým nedá nič urobiť, pokiaľ sa nechceme vrhnúť strm do nejakej katastrofy. E, presne tak a v podstate tí predstaviteľi Európskej únie si vybrali tú, najhor, ten, tú, tú najhoršiu cestu, čo mohli urobiť, pretože na jednej strane diskutujú o tom, že či odpílime Rusko aj od exportu e, komodít, ale na druhej strane to zatiaľ nerobia. Čiže finančníci samozrejme na to na trhoch okamžite reagujú výrazným cien komodít. A kým sa o tom iba diskutuje, tak o to drahšie Rusi môžu predávať tie komodity. Čiže dobre chápeš, že tie vysoké ceny nie sú následkom nejakých obmedzených dodávok alebo čo to je následkom toho, že sa o tom hovorí. Buď to mala Európa urobiť tak, že nemala o tom hovoriť a mala konať, alebo o tom vôbec nemala hovoriť. Ale takýto mačko proste výrazne podporuje mm. Rusko a rúský štátny mm. rozpočet. Banky, to je ďalšia veľká kategória, tie myslím sa stali v podstate veľmi rýchlo, cieľom sankcií. Skúsme nejak ľudsky vysvetliť to odpojenie od systému SWIFT. Čo to znamená? Prečo zrazu oni nevedia komunikovať s komunikovať, presúvať peniaze s okolitým svetom, keď pred tým systémom SWIFT to nejako fungovalo? A ono to aj teraz funguje, pretože SWIFT není akoby platobný systém, ale nejaký protokol alebo nejaký štandard, na základe ktorého, funguje, na základe ktorého fungujú platby. A mnohé západné banky proste akceptujú iba SWIFTový štandard a žiadny iný. A dalo by sa to teoreticky aj mimo SWIFTu, ale bolo by to nákladné, časovo náročné a extrémne komplikované od Swiftu boli odpojené podstatne veľké ruské banky, ale to odpojenie od Swiftu není úplné. Netýka sa pladieb za energie, pretože Rusi povedali, že pokiaľ nás odpojíte zo Swiftu, nebudete ma námať, ako zaplatiť doláre, my vám zastavíme to k tých energií. I keď teraz samozrejme keďže ruská agresia pokračuje, tak už sa začína Európska únia zamýšľať aj na takouto jadrovou možnosťou. Ale opakujem, ak by k tomu naozaj teraz došlo s okamžitou platnosťou, máme tu recesiu a vysokú dvojcifernú infláciu. Ako sa to prejavilo v európskych bankách? Už som čítal niekde, že niektoré sú previazané buď majetkovo s Ruskom, alebo majú významný nejaký podiel operácií na ruskom trhu a teraz sú odstrihnutí. Čo to, čo to robí s bankami? To, to znamenať, že budú si museli pripísať značné, značné straty, ale v zásade by to mali zvládnuť. Hovoríme predovšetkým o niektorých rakúskych bankách, talianských bankách, čiastočne nemeckých bankách. Ale v zásade ten bankový sektor samozrejme európsky sa dostal pod obrovský predajný tlak a tie ceny výrazne klesli kvôli týmto sankciám, kvôli tomu riziku, že operácia v Rusku utrpia stratu, ale aj v dôsledku toho, že ceny dlhopisov a výnosové krivky klesli a sploštili sa a ten základný bankový biznis v Európe je taký, že e, máme strmé str str výnosové krivky, čiže ja si lacno požičiavam strhu a draho požičiavam a draho, draho úverujem. Keď mám e, nulové sadzby, tak si síce lacno požičiavam strhu, ale nedokážem draho e, predať úver. Tak, a to je, to, to, to je ten základný problém, prečo e, aj banky, ktoré neboli e, ktoré ne, ktorým nehrozia ruské straty, výrazne, výrazne klesli. Príkladom je, Sberbank v Maďarsku je najnovší problém. Aká, aká je tam situácia? Tam myslím, Sberbank vyhlásil bankrot a tým pádom sa zdá, že nielenže vkladatelia prišli o významnú časť svojich vkladov, ale je, je ohrozené aj financovanie dostavby jadrovej elektrárne PAKŠ. Presne tak, to je problém a neviem, ako to teraz z politického hľadiska, z ekonomického hľadiska budú maďarskí predstaviteľi, alebo tvorcovia politik riešiť. Tá Sberbank, ktorá operovala v Európe, mala všade ten istý problém. A teda napríklad aj v Česku, že tá banka sama o sebe bola finančne zdravá, len panika ľudí a výber vkladov znamenala, že to banka nemohla ustáť a... Preto v podstate išla pod kuratelu Českej národnej banky a, a tiež tam budú vyplácané potom následne hmm. z fondu ochrany vkladov. A aká je situácia v slovenských bankách? ako sú na tom sú tu nejaké banky, ktoré sú nejako významne previazané s Ruskom. A na Slovensku nemáme žiadne banky, ktoré by mali výrazný a významný podiel operácií v Rusku alebo expozíciu voči Rusku. V zásade slovenský bankový sektor ako taký je zdravý, s vysokou kapitálovou primeranosťou, vysokou presahujúcou povinné regulatórne požiadavky. Dokonca tá kapitálová primeranosť je vyššia ako pred koronakrízou. Ten slovenský bankový sektor ako taký dokáže naďalej podporovať ekonomický rast a financovať ekonomické subjekty. Žiadna z bank nečelí sankciám v dôsledku Rusku, čiže na Slovensku je to zatiaľ všetko OK, a ľudia, ktorí, sú, ktorí majú peniaze v bankách, nemusia nejakým spôsobom panikáriť. Čiže nie je čas dávať peniaze do ponožky teraz, že pre istotu, aby som mal nejakú hotovosť pri sebe? A rozhodne nie a duplom to platí v súčasnosti v dôsledku vysokej inflácie, ako som povedal, na Slovensku pravdepodobne bude čo skoro viac ako 10 To znamená, že čo najmenej peňazí na bežných účtoch držať v tomto prípade? Absolutné minimum, iba nejakú, nejakú rezervu ktorá by mala byť na úrovni povedzme 3-4 mesačných platov a ostatné upratať buď na finančných trhoch investovaním alebo kúpovať rôzne alternatívne aktíva alebo reálne aktíva ako napríklad nehnuteľnosti, pretože peniaze budú v najbližšom čase veľmi rýchlo strácať na hodnote a tá inflácia ostane po dlhší čas na výrazne zvýšených úrovniach. Otázno je, dokedy. Ale k tomu sa dostaneme to teraz. Nebudeme rozoberať možné vývoje do budúcnosti. Mňa ešte v súvislosti s peniazmi zaujala jedna vec. Už pred začiatkom invázie sa hovorilo, že Rusko má obrovské devizové rezervy, nejakých skoro 700 miliard dolárov, vďaka teda rope a plynu a podobným surovinám. Ale potom sa začalo hovoriť, že tie rezervy oni nemajú fyzicky u seba, že je možné tie rezervy nejakým spôsobom zablokovať alebo zmraziť, alebo neviem, ako to nazvať, a tým pádom im vlastne nie sú k dispozícii. Ako to je? čo, čo tam a je? Presne tak, sankcie voči Rusku sa týkali aj Ruskej centrálnej banky a jej devízových rezerv, ktoré má uložené na západe, respektíve v západných centrálnych bankách. Rusi mali štvrté najväčšie devízové rezervy na svete presahujúce 640 miliárd dolárov a zhruba k polovici sa v súčasnosti žiaľ neviem vedia dostať. To výrazne obmedzuje možnosť Ruskej centrálnej banky podporovať alebo stabilizovať ekonomiku a stabilizovať cenu ruského rubla. V zásade tá ruská ekonomika už teraz je v stave hlbokej finančnej krízy a veľmi veľkej recesie to sme sa tak plynulo dostali presne k tomu, aká je situácia v Rusku. Ako tie informácie sú také veľmi kúse. Vieme, že ja neviem, hypotekárne úvery tam vyskočili na 18% a tak ďalej, ale vieme to podrobnejšie sa pozrieť na to, ako, ako to cíti bežný Rus, to, čo sa deje vo svete, nielen v Rusku. Tak bežný rostu bude cítiť tak, že jednak príde, ako ste už povedali, k výraznému zdraženiu ceny peňazí, to znamená, že úverov. Príde tam obrovská inflácia, keď hovorím obrovská inflácia, tak úde môže dosiahnuť 20%. Príde hlboká recesia, ako Rusi zažili naposledy v roku 1998 počas ruskej krízy, a keď Rusko viac menej zbankrotovalo, my čakáme, že aj teraz zdefoltuje na svoj zahraničný dlh a Rusi pocítia, ak to poviem tak s nadľahčením, závan Sovietskeho zväzu. Čiže ceny budú, ceny potravín, úplne aj tých najbežnejších potravín, tovarov a služieb vyskočia a Môžu tam mať aj dokonca prázdne regále, pretože mnoho západných firiem prestalo exportovať do Ruska a pre, prestrihávajú akékoľvek obchodné, obchodné väzby. Konec koncov veľké technologické spoločnosti z Ameriky povedali, že prestanú poskytovať na ruskom území a vydavateľia platobných karier, ako napríklad Mastercard a Visa, takisto povedali, že ruské platobné karty jednoducho nebudú. Alebo a už Rusku... to funguje, lebo o tom sa hovorilo už že už je to odstrihnuté. Takže tam bude akoby návrat, alebo väčší návrat k hotovostnej ekonomike. Sice už Rusi povedali, že prechádzajú na rôzne čínske bezhotovostné systémy, ale ten prechod hmm. nebude úplne jednoduchý a ľahký a tá ekonomika to pocíti. Myslím že, myslím, že aj Ruská centrálna banka obmedzila aj výbery do výšky myslím, 10 tisíc dolárov. Tam sú v podstate kapitálové kontroly, mm -hmm. čiže bežný človek má obmedzené koľko peňazí, teda zahraničné meny a hlavne dolárov a eur môže, môže, môže vybrať z banky alebo odniesť. Ďalej, ďalšie opatrenia Centrálnej banky a ministerstva financií boli napríklad jednak zvýšenie úrokových sadzieb z 9,5 na 20 a zatvorenie bu moskovskej burzy, čím sa limitoval kvý prepad rublu. Ďalej, pokiaľ držíte nejaké ruské cenné papiere, tak ich nemôžete predať a nemôžete ich vymeniť za uh, zahraničnú menu. Uh, ruské subjekty museli povinne uh, príjmy zo zahraničia v zahraničných menách uh, z 80% skonvertovať uh, na ruble. Uh, zároveň uh, Centrálna banka vyhlásila moratórium, že ruské subjekty nemusia platiť zahraničným subjektom úroky na najbližších 6 mesiacov a dokonca bol prijatý aj prezidentský dekret, že ruské subjekty môžu platiť zahraničiarom za pôžičky v rubloch, aj keď tie pôžičky boli mm. pôvodne v dolároch alebo v eurách. Nakolko je Rusko závislé od dovozu tovarov a súrovín zo západu. Lebo Rusko exportuje predovšetkým energetické súroviny plus ďalšie nerastné, ale ako to funguje smerom naopak, keďže práve túto oblasť dosť výrazne postihli sankcie? A, Rusi majú obchodnú bilanciu kladnú, ale iba vďaka tomu, že exportujú komodity na západ, ale inak všetko zo západu, ako, alebo podstatnú časť zo západu tovarov a služieb dovážajú. Koniec koncov tá ruská ekonomika není je, je, vyspelá, nesplňa parametre nejakej rozvinutej ekonomiky ako na západe, preto ako mnohé tovary museli, museli vo veľkých množstvách dovážať a teraz v dôsledku sankcií alebo v dôsledku etických postojov západných firiem jednoducho tie tovary v Rusku budú chýbať, budú tam prázdne regály. Mnohé automobilky povedali, že jednak zastavia výrobu v Rusku alebo prestanú exportovať do Ruska auta. Takže ona sa to dotkne úplne všetkých sfér ruskej spoločnosti aj firiem, aj bežných občanov, aj oligarchov, ktorým konec koncov zmrazujú, zmrazujú majetky na západe. Takže hovorím, že tá ruská ekonomika kolabuje a zatiaľ nič sa na tom nezmení. Ďalšia taká možná otázka sa natíska, že koho sa to dotkne viac, lebo dobre, zastavíme vývoz aut, elektroniky a čo ja čoho všetkého do Ruska, ale tým pádom tie firmy západné prídu o... Významnú časť ziskov neprídu. Ako to prí, je? Prídu o nejakú časť ziskov, ale zase podiel väčšiny západných firiem alebo vo všeobecnosti západu na, na Rusku. Západ neexportoval do Ruska nejakú veľkú časť celkových exportov, čiže to previazanie na Rusko nie je veľké, špeciálne v prípade neeurópskeho západu. Európska únia ako taká bude samozrejme dôsledku popretrhania obchodných väzieb trpieť, ale stále by to mala, ak by sme pozerali iba tento obchodný kanál, tak stále by to mala tá západná ekonomika zvládnuť. Ten ruský trh nebol významný alebo nejakým spôsobom rozhodujúci z toho makrohľadiska. Samozrejme sú firmy, ktoré mali veľkú orientáciu na Rusko, ktoré, kde, kde ruský trh tvoril gro tak tieto pocítia viacej, tie ostatné to pocítia pochopiteľne menej. Keď si zoberieme napríklad príklad Slovenska... No na to som sa chcel spýtať, aby sme nehovorili stále všeobecne západ. Čo Slovensko v tomto smere? Tak mere. exporty do Ruska tvoria rádovo 1% celkových slovenských exportov, čiže je to v zásade nepodstatný trh. Uh -huh. A aj keď tie exporty úplne odpílíme, tak slovenská ekonomika toho dokáže zvládnuť. Čo sa týka importov z Ruska dovážame, alebo podiel importov z na, celých, na celkových dovozoch na Slovensku je okolo nejakých 6 Paň, koľko z toho je ropa a groje, plyn? groje, samozrejme, no? ropa a plyn. A preto, ak nepríde k nejakému obmedzeniu toku energií. tak by to slovenská ekonomika s, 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 s daňou výrazného spomalenia a vyššieho rastu cien túto ukrajinskú krízu mala, by mohla nejakým spôsobom zvládnuť bez nejakých väčších rán. A, Mm. Samozrejme, pokiaľ ceny komodít budú ďalej uh, rázia, a pokiaľ uh, príde k narušeniu toho toku energii z Ruska, tak to na Slovensku spustí hlbokú recesiu. Slovenská ekonomika je mimoriadne previazaná, čo sa týka energetických hľadiska na Rusko, výrazne viac ako priemer Európskej únie. Myslím, že my máme 80% plynu je z Ruska, 90% ropy, alebo také nejaké čísla? Presne sú to a... takéto vysoké čísla, len pre zaujímavosť v európskom kontexte, respektíve v kontexte Európskej únie. Je to rádovo 25 ropy z Ruska dovážame a asi 40 plynu. Myslíte celá únia? Celá únia ako celok. celok. Zatiaľ rozprávame západ, Rusko, Slovensko, Rusko, ale medzi tým je Ukrajina. A Ukrajina je, aspoň čo viem, dosť výrazný producent a exportér smerom na západ, teda aj na Slovensko, napríklad potravinov, polnohospodárských produktov. A toto je tiež ohrozené, pokiaľ len ukrajinská vláda už zakázala vývoz niektorých týchto polnohospodárských produktov. Ako sa to vyvíja v tomto smere? V zásade negatívne z pohľadu Európy a vôbec z pohľadu západného sveta. Napríklad pšenica z oblasti Čierneho mora je... Ukrajinská pšenica z oblasti Čierneho mora je v zásade nedostupná kvôli tomu, že Rusi kontrolujú pobrežia, kvôli tomu, že je vojna. A nie je to len Ukrajina, v podstate aj Rusko je dôležitý agrokomoditný hráč, tiež má veľký podiel exportov pšenice na celkových svetových exportoch. A tiež, ako som povedal, síce komodity zatiaľ nie sú predmetom ruských sankcií, aspoň v Európe, ale mnohí obchodníci nenakupujú z etického princípu rôzne ruské komodity, majú problém s dopravou, ak ich nakupujú, alebo s financovaním. A preto, ak, ak sa aj na slovenských trhy dostane tá ruská pšenica, alebo ďalšie agrokomodity, tak budú za výrazne vyššie ceny ako doposiaľ. A teda môžeme očakávať, že ceny potravy na Slovensku, ale nielen na Slovensku, ale aj v Európe sa posunú na historické maxima. Viac menej už máme ten indikátor index cien potravín podľa OSN už presiahol tie maximá z roku 2020. 2011 a pravdepodobne bude ďalej rásť. Znamená to, že sankcie sa teda, ak som dobre pochopil, zatiaľ netýkajú, že zatiaľ sa dá do, dajú dovážať potraviny z Ruska. Z Ukrajiny si to neviem predstaviť, ako, že, ako je to mom, logisticky momentálne uskutočniteľné, to asi vôbec. Potraviny hlavne polnohospodárske, polnohospodárske komodity. A presne tak zatiaľ sa dajú dovážať, ale ak tak za vysoké, vysoké ceny, alebo teda obchodníci preferujú radšej nejaké neruské, a to spôsobuje samozrejme obrovské obrovské cenové tlaky na tých komunitných trhoch a v zásade svetová ekonomika, špeciálne európska ekonomika, čeli tomu, čo my ekonomovia nazývame obrovský ponukový komoditný šok, ktorý bude viesť k tomu, že ekonomika bude rásť podstatne pomalšie, v krajnom prípade bude stagnovať či vstúpiť do recesie a naopak zdražovanie, to znamená, že ceny v tovarov a služieb výrazne, výrazne porastú, výrazne rýchlejšie, ako tomu boli odhady ešte pred vypuknutím uh, krízy na Ukrajine a vojny. E, tu sa mi natíska otázka, je vôbec Európa schopná sa nakrmiť bez Ruska a bez Ukrajiny? Uh, nakrmiť to by ešte šlo, ale otázne je, že za aké ceny. Aha, čiže ono by to zrejme otázka potom nákladov, že by sa to dovažalo pravdepodobne z iných mm, iných tak. sveta. Napríklad ten, kto môže mať obrovské problémy s nakrmením, čo sa týka potravín, je Egypt pretože Egypt gro, gro polnohospodárských produktov a špeciálne pšenice dovážal z Ruska a z Ukrajiny. A samozrejme už sa objavujú špekulácie, že pokiaľ ceny potravín budú vysoké, tak ako pred vyše dekádou, tak môže prísť k ďalšej druhej egyptskej, egyptskej jari a rôznym, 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 protestom a povstaniam, pretože akože tam sú ceny potravín v Egypte samozrejme výrazne, výrazne dotované. A pokiaľ pôjdu nahor, no tak samozrejme, že tých najchudobnejších národov a tých najnižších spoločenských vrstiev sa to dotkne podstatne viac ako napríklad, ako napríklad západu. No, a by sme sa vrátili späť na Slovensko, aké možnosti má Slovensko v tomto smere? Napríklad hovorili sme o takom tom čiernom scenári, že by mohol liter benzínu nafty stať cez 2 eurá. Čo môže vláda s týmto urobiť? Dá sa proti tomu nejako brániť, alebo Aké sú možnosti? Tak priamo s tým vláda nemôže nič urobiť, pretože ceny komodít sú určované na, na komoditných trhoch na základe dopytu a ponuky. Ale kebyže vláda niečo chce robiť, aby aspoň zjemnila to zdražovanie, tak teoreticky by mohla napríklad znížiť DPH, teoreticky by mohla znížiť extrémne vysoké spotrebné dane, špeciálne na benzín i na naftu. To je jedna strana mince, druhá strana mince, že, že... by to vytvorilo dieru vo verejných financiách, mm -hmm. ktoré už teraz nie sú v najlepšej kondícii. A ak by teda chcela napríklad znížiť alebo nejakým spôsobom zastropovať ceny, čo je samozrejme mimo, mimo trhové opatrenie a vzdialujeme sa od princípu kapitalizmu, tak by potom musela urobiť aj nejaké škrty na výdavkovej strane, špeciálne ak by chcela znižovať dane. Otázne je, či, či by vláda týmto smerom išla. Je to samozrejme na rozhodnutí. Ja nedokážem predikovať, čo, á, čo jasné, robí. Samozrejme, toto už vyložené, že špekulujeme, že čo by bolo, keby bolo. Dá sa, dajú sa načrtnúť nejaké scenáre možného ďalšieho vývoja, že ako by to mohlo celé napredovať a ako by sa to mohlo celé skončiť? Um, tak toto sú už skôr otázky pre nejakých uh, politi politikov alebo zahraničných analytikov alebo politologických stratégov. Uh, jasné, že dá sa načrtnúť 4, 5, 6 alebo 3 scenáre. Môžeme si ich urobiť aj celý vejar z tých scenárov. Otázne je, že my nevieme, že ktorou, ktorou, cestou sa tá ukrajinská kríza alebo ten konflikt uh, vyvrbí. Uh, tie finančné trhy napríklad dneska ráno dúfajú, ale akože oni x krát dúfajú, mm. dúfali za posledné dny, že by mohlo prísť k nejakým spôsobom skorému ukončeniu konfliktu a nejakému prímeriu. Uh, ale to, to, je, to dúfanie je postavené iba na základe rôznych správ a špekulácií, ktoré nemusia byť potvrdené. Ale ak by sme zobrali, dajme tomu, nejaký ten optimistický scenár, že konflikt na Ukrajine ostane lokálnym, nerošíri sa ďalej do Európy alebo do sveta, ak by bol ideálne pomerne rýchlo, v krátkom čase, v horizonte pár týždňov ukončený, a ak by toky energii do Európy z Ruska nejakým spôsobom pokračovali bez nejakého výrazného narušenia, tak tá európska a svetová ekonomika by to mohli zvládnuť s relatívne limitovanými škodami za cenu síce pomalšieho rastu, ale rastu a nejakej vyššej inflácie. Ďalšia vec je, že aj keby teraz v tomto momente sa konflikt skončil, tam tie negatívne následky budú ešte dlho. Pokračovať ďalej. Presne špeciálne, čo sa týka cien energii, a ono to súvisí s tým, že stále by tam bola diskontovaná určitá, nazvime to, ukrajinská prirážka. tá by vyprchala až v... za niekoľko mesiacov alebo kvartálov. A zároveň je treba zdôrazniť, že ceny energii a vo všeobecnosti komodít značne rástli už aj pred vypuknutím krízy a vojny na Ukrajine a súviselo to s tým, že sme tu mali fundamentálnu nerovnováhu medzi dopytom a ponukou. Ak by som to mal vysvetliť napríklad na príklade ropy, spotreba ropy vo svete v ostatných mesiacoch veľmi rýchlo rastie. V podstate sa dostáva už na predpandemické úrovne na nové historické maxima, ale žiaľ ponuka, ponuková strana za tým nestíha a to tlačilo tú cenu ropy nahor a tá ponuka za tým nestíha z troch hlavných dôvodov, ktoré sú navzájom poprepájané. Poprvé, v minulých rokoch sme mali relatívne nízke ceny ropy a preto ťažobné spoločnosti neinvestovali do nových nálezísk ropy a plynu. Podruhé, po druhé, neinvestovali ťažobné spoločnosti do nových nálezísk aj pre trošku naivnú a uponáhľanú zelenú politiku Európskej únie, ktorá chcela v podstate sankcionovať fosílne paliva. Keďže sa neinvestovalo do nových nálezísk, tie existujúce postupne, ich výdatnosť klesala. Výrazne rýchlo prišlo k poklesu globálnych komerčných zásob Uh, ropy a plynu vo svete a zároveň OPEC, čiže OPEC a s ním spolupracujúce krajiny na čele s Ruskom, už teraz ťažia takmer na hranici svojich produkčných možností a jak dopyt rastie, tak oni nedokážu držať krok uh, s tým dopytom a zvyšovať uh, mm -hmm. ťažbu. Plus sme tu ešte mali samozrejme vysoké ceny ostatných energetických čo komodičov tlačí aj na cenu ropy a mali sme tu relatívne vysokú infláciu a mnohí, a mnohí investori používali nákup ropy ako nejaký inflačný hedge alebo zaistenie sa voči tejto inflácii. Takže, ak by aj zajtra napríklad prišlo teda naozaj k nejakému uzavretiu mieru, nejakým zázrakom, tak ten komoditný problém tu naďalej ostane a akurát bude o niečo miernejší ako v prípade nejakej vojny. No, začali sme ropou a zase sme sa nakoniec dostali k rope a to naozaj, že z toho je zrejme, že ropa, plyn a energie sú asi hlavným hýbateľom sveta. Inak mi z, z toho nevychádza. V súčasnosti rozhodne, tak v podstate, ten ja som povedal, že veľký komoditný ruský šok a naozaj máme ceny plynu na historických maximách, ceny ropy v blízkosti historických maxim, respektíve v eurovom vyjadrení na historických maximách, ceny uhlia na historických maximách, ceny rôznych biopaliv v dôsledku vysokých cien polnohospodárských produktov na vysokých úrovniach. A práve toto sú tri alebo štyri hlavné zložky, z ktorej sa vyrába energia alebo elektrína vo svete a pokiaľ sú všetky na vysokých úrovniach, tak tej svetovej ekonomike sa bude pomerne ťažko pomerne ťažko dýchať. Nemáme na záver aspoň niečo optimistické? Aspoň jednu vetu? Rozmýšľam, že čo by mohlo... Kde by sa dalo nájsť a... aspoň náznak nejakej Dobre, daj, dajme tomu, že Slovensko je súčasťou eurozóny a to znamená, že naša mena nemá ako oči euro oslabovať, lebo sme súčasťou v eurozóny. Napríklad uh, Polska, uh, polský zloty, maďarský forint alebo česká koruna uh, v ostatných dňoch sú v dôsledku tej veľkej neistoty okolo Ukrajiny uh, pod výrazným predajným tlakom. Čiže z tohto uhla pohľadu tie nákupy Slovákov v zahraničí sa, teda v našom okolitom zahraničí u našich susedov s vlastnými menami sa výrazne zlacnia. A vo všeobecnosti treba povedať, že tá cenová hladina v Česku a špeciálne v Polsku a v Maďarsku bola už dávno výrazne nižšia a tie ceny tovarov a služieb vo všeobecnosti boli lacnejšie a tým teraz, ak lokálne meny oslabili, tak pre Slovákov to bude ešte ešte značne hlasnejšie. No tak aspoň predsa len niečo sa našlo. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za navštevu tu v štúdiu 24 podcast. Ďakujem za pozvanie.